Čakajú nás ocenenie pre pracovníkov s mládežou. Áno. A ja by som medzi nami chcela privítať generálneho riaditeľa Juventy Petra Lenča. Peter, poď sa medzi nás. A povedz nám viac o tom, ako vlastne tá idea tohto ocenenia vznikla a možno aj na základe, akých kritérií ste tých jednotlivých ocenených vyberali. Príjemný dobrý večer, hoci sme sa asi všetci videli dnes počas celého dňa. Už sme tu v takej komornejšej zostave, ale veľmi dôležití ľudia pre nás. Juventa už vlastne asi pred 2 alebo 3 rokmi mala takú konferenciu o práci s mládežou, kde začala oceňovať pracovníkov s mládežou, organizácie, inštitúcie, ktoré sa deťom a mladým ľuďom venujú. A my sme si povedali, že chceme v tejto tradícii pokračovať. A táto ocenenie je ocenenie Juventy, čiže mali sme taký interný výberový proces, že koho by sme navrhli na ocenenie. A povedali sme si, že chceme sa pozrieť do regiónov, chceme sa pozrieť na tie lokálne skúsenosti, možno viac si všimnúť dobrú prax a prácu s mládežou, ktorá nie u tých ľudí a organizácií, ktoré nie vždy dostanú toľko pozornosti, ako možno aj viaceré organizácie skôr operujúce na celoslovenskej úrovni, alebo tu viac v Bratislave. Čiže snažili sme sa identifikovať rôzne dobré príklady praxe a takto vzniklo vlastne toto ocenenie, alebo sumár 15 ľudí, ktorých by sme chceli tento rok viac vyzdvihnúť a poďakovať im za ich nasadenie a ich prácu a zároveň povzbudiť ostatných, ponúknuť im inšpiráciu ich diela pre ďalšiu prácu s mládežou. Ja to možno iba doplním, že budeme oceňovať vo viacerých kategóriách. Je to kategória rozvoj práce s talentovanou mládežou, rozvoj práce s mládežou na miestnej a regionálnej úrovni, rozvoj práce s mládežou v oblasti participácie a tém súvisiacich s EÚ a integráciou, rozvoj práce s mládežou v oblasti inklúzie mládeže so zdravotným postihnutím a rozvoj práce s mládežou v oblasti národnostných menšín a etnických skupín. Mne ešte napadlo, že možno toto oceňovanie nebude mať také tie Oscarové príhovory, ale preto sme si uvedomovali, že tento celý deň bude trošku náročný na pozornosť a sme veľmi radi, že všetci ocenení s nami spolupracovali ešte pred touto konferenciou a my sme pripravili takú peknú, podľa mňa, brožúru, kde všetci títo ocenení sú vymenovaní a poskytli nám svoje skúsenosti a pohľad na prácu s mládežou. Čiže túto brožúrku si potom budete môcť aj odniesť ako inšpiráciu do ďalšej práci po našom spoločnom večeri. Takže možno to je také aj špecifikum tohto oceňovania, že chceme vyzdvihnúť vás, ktorí ste tu, a dať vám toto ocenenie a priniesť ten príbeh, ktorý si ale potom môžu všetci, ktorí ste tu, prečítať neskôr. A zároveň platí, že nie všetci ocenení tu dneska mohli byť, napriek tomu ich chceme menovať všetkých a aj takú krátku vizitku ich ukázať, ale nie všetci sa objavia na pódium. Kto sa na pódium objaví v tejto chvíli je Roman Lehocký, riaditeľ odboru predmetových olympiád a postupových súťaží. Dobrý večer, vítame vás medzi nami, ktorý bude odovzdávať ocenenie v kategórii rozvoj práce s talentovanou mládežou a možno sa vás aj spýtam, že čo bolo to, čo ste hľadali v tejto kategórii, čo vás zaujímalo, čo ste chceli oceniť, čo ste chceli vyzdvihnúť. Tak dlhodobo spolupracujeme s viacerými predsedami jednotlivých predmetových olympiád a postupových súťaží. Fakt je ten, že tých predsedov nemôžeme porovnávať, alebo teda ich môžeme porovnávať práve tým, ako sa zapájajú, ako aktívne pristupujú k tým súťažiam. Pre mnohých tie súťaže nie sú len súťažami, ale popri tom robia spolupracujú s rôznymi organizáciami, vymýšľajú aktivity pre mládežníkov, robia školenia pre učiteľov a podobne. Takže v takomto prípade si veľmi ceníme tých predsedov, ktorí dávajú tomu viac ako je v podstate ten základ, tá súťaž. Tak toto si určite ocenenie zaslúži a to prvé dnešné si príde prevziať Dagmar Horná, predsednička celoštátnej komisie Olympiády ľudských práv. Nech sa páči, poď k nám, my sa poznáme už dlhšie.
Tak ja sa pripájam ku gratulácii a ešte raz vás poprosím o potlesk. A druhým oceneným je Martin Putala, predseda celoštátnej komisie chemickej olympiády, ktorý tu dnes byť nemohol, tak mu gratulujeme takto na diaľku a dúfam, že aj kvety, aj certifikát sa k nemu dostane. Áno. Ďalšia kategória, v ktorej budeme oceňovať, je rozvoj práce s mládežou na miestnej a regionálnej úrovni. Ja by som medzi nami chcela privítať Laru Kurtek, riaditeľku odboru podpory práce s mládežou. Nech sa páči, povedzte nám, že niečo o tej kategórii, na základe čoho ste sa rozhodovali, čo ste chceli vyzdvihnúť pri ocenení. My v Juvente máme veľmi radi pojem systematická, dlhodobá a cieľovedomá práca s mládežou a toto bolo naše hlavné kritérium vyzdvihnúť a oceniť nejakým spôsobom osoby, ktoré naozaj sa dlhodobo venujú mládeži a tie výsledky je vidno. Čiže toto bolo také hlavné kritérium, na základe čoho sme sa rozhodovali. Prvou ocenenou je Michaela Ondríková, rozvoj práce s mládežou v Žilinskom kraji, zvlášť rozvoj dobrovoľníctva a práca s dobrovoľníkmi v organizácii Viac. Teraz ma napadá, že sme ocenených mohli prizvať, nech si sa tu bližšie k nám. Gratulujeme. Ďalším oceneným je Lukáš Kvokačka, rozvoj práce s mládežou v Prešovskom kraji, zvlášť podpora samostatného života mladých ľudí s telesným postihnutím v rámci občianskeho združenia Barlička. Ten tu dnes s nami nemôže byť, tak mu ďakujeme na diaľku a pokračujeme v ocenení. Áno. Ďalšou ocenenou je Diana Jacková, rozvoj práce s mládežou v Banskobystrickom kraji, zvlášť pôsobenie v rámci občianskeho združenia Naša Revúca. Gratulujeme, ideme ďalej. Ďalším oceneným je Ivan Rosa, rozvoj práce s mládežou v Košickom kraji, zvlášť aktivity a projekty v rámci organizácie Youthfully Yours SK. Gratulujeme. Gratulujeme. Ďalšou ocenenou je Darina Diošiová, rozvoj práce s mládežou v Banskobystrickom kraji, regionálna koordinátorka Juventy v Banskobystrickom kraji. Ďalšou ocenenou je Alena Stríčková, rozvoj práce s mládežou v Trenčianskom kraji, zvlášť aktivity v rámci Centra voľného času v Púchove a vedenie mládežníckeho parlamentu mesta Púchov. Ja tu sa vaciam. Ďalším oceneným je Dušan Sabo,
rozvoj práce s mládežou v Trnavskom kraji, zvlášť vedenie a aktivity mládežníckeho parlamentu mesta Vrbové. Ďalšou ocenenou je Janka Kušnieriková, rozvoj práce s mládežou v Nitrianskom kraji, zvlášť pôsobenie v mládežníckom centre Kontakt v Leviciach. Posledným ocenením tejto kategórie je Peter Kulifaj, rozvoj práce s mládežou v Bratislavskom kraji, zvlášť podpora nízkoprahových programov a služieb pre mladých ľudí v organizácii Mládež ulice. V rámci tohto ocenenia sme sa tak preniesli do celého Slovenska. Až teraz, keď sme odozdávali tie ceny, som pochopil, že to je vlastne za každý kraj. Tak som rád, že v každom kraji máme takýchto úžasných ľudí, ktorí pomáhajú mladým ľuďom a vedú rôzne zaujímavé občianske iniciatívy. Ďalšou kategóriou, ktorej budeme odovzdávať cenu, je kategória Rozvoj práce mládežov v oblasti participácie a tém súvisiacich s EÚ a integráciou, čo je názov, ktorý môže mať iba kategória, ktorá súvisí s EÚ. To je taký krásny názov, aký poznáme z rôznych európskych iniciatív a projektov. A kto iný by mohol tú cenu odovzdávať ako Peter Kupec, riaditeľ Národnej agentúry pre program Erasmus+, v oblasti mládeže a športu. Vítaj. A rovnaká otázka. Ako pri ostatných odovzdávajúcich, čo je to, čo ten dlhý názov pre vás znamená, čo ste hľadali, keď ste hľadali osobu, ktorú chcete oceniť? Dobrý večer ešte raz. Tak ako Ondrej povedal, tak Juventa hosťuje aj Národnú agentúru programov Erasmus+ pre oblasť mládeže a športu. Takisto program Európskej únie, Európsky zbor Solidarity. V tomto je veľmi dôležité ten prelink medzi tou miestnou prácou, regionálnou s národnou, až na presah na tú európsku, respektíve medzinárodnú a vice versa, tak sme sa rozhodli túto cenu odovzdať organizácii, ktorá má integračné snahy, ale takisto aj podporuje tú európsku prácu s mládežou a podporu mladých ľudí k aktívnemu občianstvu. Ocenenou v tejto kategórii je Denisa Karabová, za rozvoj práce s mládežou v oblasti participácie a európskej integrácie, zvlášť v rámci organizácie Európsky dialog, s ktorou sa zapája do grantových víziev programu Erasmus+ a implementuje projekty programu Erasmus+. Gratulujeme. Gratulujeme. Máme tu dve posledné kategórie a tri posledné ocenenia. A v obidvoch prípadoch si odovzdanie zobral na svoje plecia Peter. Asi preto, že sú mu tie kategórie niečím blízke. Dozvieme sa. A tá prvá kategória je rozvoj práce s mládežou v oblasti inklúzie mládeže so zdravotným postihnutím. Vlastne téma inklúzie je momentálne jednou z priorít aj v našej spoločnosti, aj v našej práci, aj vlastne niesla sa aj celou našou konferenciou. A ja som chcel poukázať vlastne touto cenou na ľudí, ktorí sa inklúzii venujú. Tá ďalšia kategória má trošku iný názov, ale tiež sa venuje vlastne inklúzii. Takže preto sme vybrali troch ocenených, ktorých chceme vlastne viac vyzdvihnúť ako príklady ľudí, ktorí sa zasvetili tomu, že možno stierajú tie bariéry medzi
medzi nami ľuďmi a vytvárajú to spoločnú komunitu, o ktorej sme toľko počúvali. Takže prvým oceneným je Viktor Lechta. Položenie základov inkluzívnej pedagogiky na Slovensku, podpory inklúzie mladých ľudí so zdravotným znevýhodnením, tak na akademickej pôde, ako priamo v praxi. Pán profesor, nech sa páči. Gratulujeme. Ďalším oceneným je Juraj Vozár, ocenený za rozvoj práce s rómskou mládežou, zvlášť Združení mladých Rómov a v Centre príležitosti Valašská, kde sa okrem iného venuje aj rozvoju sociálneho podnikania. A našim, áno, nikoho nechcem obrať samozrejme o potlesk, ktorý si zaslúži. A posledným dnešným ocenením je Peter Urbán, ocenený za rozvoj práce s mládežou, ktorá na Slovensku patrí k maďarskej menšine, alebo hovorí po maďarsky, predovšetkým v neziskovej organizácii Tandem v Komárne. Všetkým oceneným ďakujeme a poprosím vás ešte o jeden taký veľký spoločný potlesk pre nich. A je to už aj takmer taký záverečný potlesk pre túto konferenciu alebo túto udalosť, ale ešte niečo nás čaká. Áno. Čaká nás hudobno-tanečno-divadelná show, kde zaznejú nesmrteľné hity Karola Duchoňa v Novom šate v podaní špičkových mladých slovenských umelcov na čele s Patrikom Vyskočilom v aranžmánoch Tóna Popoviča v režii a choreografii Jána Ďurovčíka. Tak si ešte užite dnešný večer a Peter chce ešte niečo povedať. Áno, užite si dnešný večer a potom, aby sme už do toho nevstupovali, po programe vás pozývame na čašu vína, ešte príjemne strávený čas, aby sme mohli tento spoločný deň aj všetkých ocenených ešte spoločne osláviť. Pekný večer. Ďakujem veľmi pekne.